Bratislavskom Ružinove. To je taká lokalita naša vysnívaná. Je tam veľa zelenie, je to blízko centra. Je o dvojizbové byty. Veľmi rekonštruovať asi nebudeme chcieť. Nie, nie. Maximálne tak úplná, kompletná rekonštrukcia, ale radšej by sme išli do novostavby. Obrovský záujem. Koľko do toho chcete investovať? Maximálne 160 000 eur. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.